Prišli sme na kontrolu do školy, ako pokračujú práce, alebo teda začali práce. Takže Fundy začína dávať dole strechu. Tuto sú staré plechy. Akorát odišiel niekam na raňajky. Takže niektoré plechy, neviem, vyzerajú dobre. A ideme si pozrieť teda znútra ešte raz tie trámy. Možno to bude vidno lepšie. Tak, tu sú nejaké plechy ešte. Tak, už máme holé nebo. Tieto trámy ešte vyzerali celku dobre, ale tieto tu, neviem, či to uvidíte dobre. Nie je tam veľa svetla, neviem, z ktorej strany to zobrať. Asi takto, vidíte? Takto rozpadnuté celé. Takže hurá, už sa to ide opravovať. Tak, no. Chceli by vymeniť aj okná, aj nové dvere by potrebovali, aj všetko možné, ale ako som vravela, peniaze, kam sa pozrieme. Takže aj Herminka prišla na kontrolu, ako pokračujú práce. Tak asi tu počkáme na Fundyho chvíľku a potom už pôjdeme. Ahoj, Hermi. Ahoj. Tak, ahojte. Tak toto vyzerá zozadu tá trieda. V podstate sa opraví jedna trieda. Alebo tam to bolo najhoršie. No vidíte, všetky tie plechy sú takéto. Má to roky, rokúce. Takže toto sú záchody. Tam sa dajú tie staršie plechy. Vidíte, toto je už celé rozpadnuté. Takže zakrie sa. Neviem, či to vidíte dobre. Vidíte dobre? Nevidíte. Idem bližšie. Počkajte. Ideme zakryť. Takže využijú sa aj tie staré plechy. Oni nie sú všetky úplne zlé. V podstate tam išlo o to, hlavne to drevo, ale keď už dávame nové drevo, takže takto. Herminka sa ide pozrieť so mnou. Však Hermi. Vidíte? No počkaj, len si točím toto. No tu je všetko v takom, že chcelo by to všetko poopravovať, ale áno, tuto dajú plechy nové. Možno nejaké drievka by sa tiež zišli, ale tak aspoň zatiaľ takto. Vidíte? Pam. Som nespadla. No. Takto. Aké pozliepance. Možno im tam aj prší. Kde si, Hermi? Tu si? Takéto záchody. Áno. No a tieto staré plechy. Aha, tieto staré plechy použijú na zakrytie toalety, takže všetko sa využije, aj to, čo budú mať všetko pozakrývané. Aha, takže naše plechy prišli tieto dlhé. A ešte je taká zaujímavosť, tuto na tej novej škole, čo postavili tú novú triedu, tak tam im chýba 16 plechov. Tak uvidíme, či to zvládneme im aspoň zakryť, nech sa im to drevo nezničí dažďom a slnkom a tak. Takže pekný deň.